Poďte sa so mnou pozrieť, ako vznikal tento cat eye look pre Vašku. Sponky musia byť, aby nám vlásky nezavadzali a následne sme plec hydratovali očným krémom, sérom a krémom na tvár značky Medic 8. Často začínam pleťovku, ale keďže tu ide o výrazné líčenie, kde by som si ju potom mohla pri líčení oči pokaziť, tak radšej volím opačný postup. Na oči som naniesla primer, korektor a svetlý očný tieň. A teraz si ideme celé oko rámovať tmavohnedou očnou linkou. V prvej fáze som zvolila gelovú očnú linku zmiešanú s Duralénom. Tentokrát si pomôžeme aj takýmito kozmetickými pásikmi, vďaka ktorým bude moja vytieňovaná linka ostrá ako britva. No a teraz už postupne nanášam tmavý očný tieň a blendujem. Taký ten obľúbený špic vo vnútornom kutiku robím linkou vo fixke. Ďalej ešte nanášam očný tieň, nejaké trblietky a priebežne začisťujem. Ako môžete vidieť, linku som ešte doplnila tmavohnedou ceruzkou a pásiky môžu ísť dole. Opäť ešte doplňam očný tieň a doľaďujem rôzne drobnosti. Rýchla kontrola, či sú očka dostatočne mačacie a ideme na myhalnice. Pri lepení umelých myhalníc sa vždy snažím dosiahnuť ten efekt, aby vôbec nebolo vidno, kde začínajú. Takže podľa potreby opäť doplňam linku alebo dolepujem, ak sa niekde odchlipnú. A konečne ideme na pleťovku. Ja pri líčení nedodržiavam nejaké striktné pravidlá a neznamená to, že keď naniesiem jeden produkt, tak už sa k nemu potom nevrátim. To ste konec koncov videli aj pri tých očiach. No a tak teda dávame make-up, korektor a následne jemne pudrujem, konturujem a bronzujem. Dnes som okrem make-upu zvolila skôr pudrové produkty a to sa týka aj lícenky. A práve lícenku často tiež nanášam v priebehu líčenia viackrát. Väčšinou sa mi ju žiada doplniť ešte keď už sú nalíčené pery. Masku na pery zvyknem dávať hneď na začiatku, ale dnes som zabudla, takže aspoň takto narýchlo robí svoju robotu, kým ja jemne upravím Vaške obočie. Na pery používam nude ceruzku v hnedastom otieni, ale keďže som sa dnes rozhodla pre taký ombre efekt, tak stred pier vyplním rúžom v rúžovom otieni. Kontrola, či je všetko v poriadku a ideme zafixovať. Ja som si aj potom ešte všimla nejaké detaily, no tak som ich proste vyriešila. No a samozrejme netreba zabúdať určite ani na krk a dekolt. A tu sa už chýlime k záveru, tak ja dúfam, že sa vám dnešný make-up páčil.